To jednoduchý svet, v ktorom oni žijú, tak to je niečo, síce možno oni ani nie, ale tí ich fanúšikovia, pretože to, čo sa deje vo svete, teda, že idú ceny ropy a plynu hore, tak v podstate to nie je problém. Zase sa vrátime do ČT24. Neviem, kto je táto pani, ale možno sa dozviem, možno mi niekto napíše. Ale tento jednoduchý svet je neskutočný. Počúvaj, Noro, pozorne, dlž sa stola. Už jste začali doma šetřit, škrtat položky domácího rozpočtu, míň jezdit autem, víc chodit pěšky? My jsme cyklisti, takže my se ropy, teda nedostatku ropy, ako si nebojíme. Já myslím, že to obecně společnosti pomůže trošku viac športovat a hýbat se. Ono je to potom aj pre tú mentálnu činnosť veľmi dobré. Takže ja sa nedostatku ropy nebojím a ak sa bavíme o nedostatku obecně, já si myslím, že na planete je všetkého dostatok, len je to nespravodlivo rozdelené, ale s tým nič neurobíme. Hej? Čiže ja sa iba obávam toho nedostatku lásky, ako to potom s nami dopadne. Kokos, to je jednoduchá táto baba. Počúvaj, toto je, a to vidíš v tej tvári, tú jednoduchosť. Ja dúfam, hej, že keď pôjdeš do Lidlu si nakúpiť, tak do toho skladu to doniesol niekto na bicykli, moja zlatá, z toho Španielska. Zo Španielska niekto šlapal, hej, aby ti doniesol nejakú paradajku, hej, a ty si to pôjdeš na bicykli kúpiť a všetko je v poriadku. Všetko je v poriadku. Ropu kašu, prosím ťa, čo s ropou. Ja jazdím na bicykli. No. Možno je teraz jar, kvitne púpava, rozumieš, tak sa bude živiť takto, nejako sa pôjde chodiť pásť. Či nechodí zbierať vysohlavky táto herečka. Čo si myslíš, keď tá sanitka, keď ti budeš škarado, čo si myslíš, že tá sanitka príde, ten lekár príde na bicykli? Keď ti bude horeť barák, tak tí hasiči idú čo, na bicykli, alebo kone budú ťahať tú striekačku? Je to niečo neskutočné, fakt naozaj. V takomto jednoduchom, ale vidíš, ale nemá problém. Tá depresiu mať nebude. No jasne, že nie. Tak ona chodí na bicykli, tak to stačí. No dobre. Ako si na tom? Počúvate Rádio Infovojna. Páni z Infovojny to samozrejme ako vždy zhrnuli dobre. Takže ja už len dodám, že ak je bicyklovanie dobré na mentálnu činnosť, tak by pani herečka mala bicyklovať aspoň 8 hodín denne a potom ešte 4 hodiny doma na stacionárnom bicykli, pretože jej mentálna činnosť očividne trochu krýva. Športu zdar.